Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Vítajte pri Marketingu k obedu. Vítam mojho dnešného hostia, Štefana Polgáriho, ktorý je šéfom affiliate siete Dognet, najväčšej slovenskej affiliate siete. Vítaj, Štefan. Ahoj. Čau. Ideme sa baviť o affiliate, čo je taká marketingová téma, o ktorej trúfne si povedať, že časť marketingovej komunity nevie vôbec nič. Takže na začiatok, čo robí taká affiliate sieť? Tak to je smutné, že o tom nič nevedia. Už 7 rokov sa snažíme. Každopádne, affiliate funguje na tom princípe, že inzerent, teda e-shop, platí len provízie z predaja. Teda keď si to ja to najradšej vysvetľujem na tom princípe, že ty keď si e-shop, tak si môžeš kúpiť reklamu na internete na zobrazenia, na kliknutie, alebo formou provízie. Teda publishery sú na jednej strane, teda malé médiá, katalógy produktov, magazíny, blogy a tak, zobrazujú tvoju reklamu, ale ty ako inzerent platíš až vtedy, keď ti donesú návštevníka, ktorý reálne nakúpi. Teda nejde o to, že ešte koľkokrát sa zobrazí reklama, koľko návštevníkov príde, ale ty ako inzerent platíš iba za tých efektívnych, ktorí nakoniec u teba nechajú peniaze. Uh-huh. Takže o tom je ten afil. To znamená, že z pohľadu výkonnostného marketera to je ako keby sen, pretože naozaj ten inzerent, pokiaľ mu neprinesiete žiadne predaje, tak vlastne vám neplatí vôbec nič. Áno. A sú takí inzerenti, ktorým neprineste vôbec žiadne predaje? Že teda ako to funguje? Príde niekto a kto uspieva a kto neuspieva prostredníctvom takéto afiliátnej reklamy? Tak ešte by som možno spomenul, že Dognet je ako keby ten marketplace medzi inzerentmi a medzi publishermi. Mm-hmm. Že ty, keď si inzerent, pridáš sa do Dognetu, tak máš kampaň medzi všetkými ostatnými a publishery, ktorých sú tisíce, takisto na druhej strane, si môže vybrať tvoju kampaň a tá si je to všetko agreguje, spracováva. Proste ty ako inzerent nemusíš riešiť nejakú masívnu správu tej kampane. A otázka bola? Otázka bola, že taký inzerent príde, lebo mne to znie ako propozícia, na ktorú každý inzerent povie, že to znie super. Hej, že ak teda nič nedostanem, nič nemusím zaplatiť, takže čo príde, zaregistruje sa u vás na Dognete, vytvorí si on nejaké reklamy, alebo vy mu vytvoríte, alebo... Ono to funguje tak, že on sa neregistruje priamo, že nie je to úplne také automatizované ako AdWords alebo niečo podobné. Inzerent sa teda prihlási k nám, že teda chce tú kampaň, my to s ním prejdeme, podpíšeme zmluvu, integruje sa to a potom sa to ako keby pilotovane sa to púšťa do tej siete. A keď bola otázka taká, že či aj inzerent, ktorému nič neprinesieme, tak akože snažíme sa púšťať len kampane, ktorým vieme, že majú nejakú dispozíciu, aby fungovali. Fungujú hlavne klasické e-commerceové veci, teda nábytok, elektronika, šport, zdravie, proste všeobecný retail, ktorý sa na internete nakupuje, a menej fungujú, ja neviem, poistenia alebo nejaké B2B veci alebo niečo ťažko predateľné, vieš, že skrine na mieru, že to by každý chcel platiť iba za kontakty, ale zase publisherom by utekali peniaze z toho, že dostali by človeka na web a ten človek by zavolal na telefónne číslo a to už neodtrekuješ. Čiže najlepšie sú také projekty, ktoré sú jasne niečo predávajú a na, dajme tomu, 100% konverzii sa udeje v rámci toho shopu, v rámci tej webovej stránky a my to vieme ako keby odsledovať. A to, aby inzerent, keby nič nedostal, tak samozrejme nič nezaplatí, ale snažíme sa nebrať tým inzerentom čas tým, že by sme ich varili na niečo, čo im možno nebude fungovať, a takisto prichádzali by sme o čas aj my. Čiže keď sa k nám prihlási inzerent, tak my väčšinou rozhodujeme o tom, či ho príjmeme alebo nie. Pretože jedna vec je ho prijať, ale druhá vec je, keďže pracujeme iba so success fee modelom, teda neplatí sa integračný poplatok, paušálny poplatok, proste žiadny, tak my môžeme zobrať iba trošku väčších klientov, u ktorých predpokladáme, že to bude fungovať. Lebo samozrejme, ty keď si založíš e-shop, tak kto by nechcel, však noste mi návštevníkov, ja vám budem dávať provízie. Ale v tej hyperkonkurencii ako keby tých kampaní v rámci celého afilu, lebo ty keď máš nejaký projekt, dajme tomu český, slovenský, maďarský, to je jedno, tak si vieš vyberať, dovolím si tvrdiť, z tisícov kampaní, ktoré môžeš nasadiť. A ten publisher si vyberie známy brand, ktorý má dobrý e-shop, má dobré produkty, aj keď nemá najvyššiu províziu, ale ten konverzný pomer bude z toho najlepší, čiže preto to nie je úplne vhodné pre tých malých.
pretože im by sme to mohli spustiť, mohlo by im to technologicky fungovať, ale ten reálny prínos pre prax by tam bol takmer žiadny. Lebo by si ich tí inzerenti nevybrali. Hej, že publisher. Vlastne, pardon, tí publisheri by si ich nevybrali. Hey. A publisher, keď si vyberá, tak si vlastne vyberá z čoho, v zmysle, že čo vidí. Vidí akoby nejaký konkrétny reklamný formát a konkrétne posolstva, alebo vidí nejakú výšku provízie, alebo že čo je to, podľa čoho si ten publisher povie, že OK, že s týmto inzerentom chcem pracovať. Tak oni väčšinou majú nejaké oborové veci, že buď robia zdravie, alebo nábytok, alebo niečo proste, že majú prehľad o tom, že kto sa pohybuje na trhu, kto je aký veľký, ktorý e-shop by mohol performovať a hlavne tí veľkí publisheri vidia, že či je ten e-shop dobre spravený, samozrejme oni vidia tie provízie, ktoré môžu získať, vedia si pozrieť počty, hodnotenie na Heuréke. Dneska sú už tie dáta v takom stave, že cez SimilarWeb si každý vie za 3 sekundy pozrieť, či je ten e-shop veľký, malý, alebo aký je. Takže podľa toho sa rozhodujú. Príde kampaň do siete a pozrú si to. Proste, že či ich zaujíma alebo nie, lebo oni už väčšinou s nejakou kampaňou robia. A voči nej porovnávajú, ako keby často pracujú s viacerými kampaňami, s desiatkami, so stovkami kampaní na jednom projekte. Ale tiež sa rozhodujú, že čo zapoja a čo nie, lebo môžu im utekať ľudia kliknutiami z ich projektu na malo efektívny e-shop, kontra to, že by mohli chodiť na ten, ktorý im viac zarobí. Čiže oni to ako keby takto testujú, že často to nasadia, pustia tam nejakú návštevnosť a uvidia, že priemerný výnos z kliku majú x peňazí a pri tom predošlom majú o 30% viac, tak proste to nasadia naspäť. Poďme si ešte povedať o tých inzerentoch. Povedal si teda, že sú to hlavne väčší e-commerce hráči, že keby sme si mali povedať takého prototypického slovenského inzerenta, ktorý funguje z affiliate, tak kto by to bol, ak teda môžeš povedať nejaké konkrétne firmy alebo značky, čo asi môžeš, lebo oni sú asi verejne viditeľné. Hey. Ale že kto sú pre vás také akože veľké mená, s ktorými pracujete? Tak na Slovensku to je určite, teraz mali veľkú kampaň v telke, ale aj Klarstein, čo je Electronic Star, a Berlin Brands Group, to je napríklad celkom veľký inzerent. Andrea Shop určite všetci poznajú, Möbelix všetci poznajú. Veľmi úspešnú už dlhodobo kampaň máme For Home, to skôr poznajú ženy, lebo tam sú také doplnky do domácnosti, sviečky a poháriky a tak. Čiže teraz nám ako keby v tomto momente nám najlepšie ide ten segment ako keby domácnosť. Že niekedy pred 6-7 rokmi to boli financie, potom fungovalo neviem čo, teraz to je proste nábytok. Že tí publisheri pochopili, že sú tam relatívne vysoké provízie, veľký nákupný košik, lebo keď si kupuješ gauč, tak je to iné, keď si kúpiš vyživuj doplnok proste za 8 eur a máš províziu 10%, tak je to iné ako z gauču mať 3%, takže už ako keby rozmýšľajú aj týmto smerom. A hlavne tí obsahoví publisheri, s ktorými pracujeme najčastejšie, teda magazíny, katalógy produktov a tak, tak oni väčšinou robia s organikom a s organickým vyhľadávaním. Teda robia si veľmi dobré SEO na vlastné projekty a potom tých návštevníkov, ktorí tam dostanú, tak posielajú zase na inzerentov. A pri tom segmente nábytku a domácnosti je veľká zásoba ako keby aj veľmi vyhľadávaných kľúčových slov, aj longtailových kľúčových slov, ktoré už nie sú tak konkurenčné, ale ako keby vie, že rohový gauč, modrý, neviem aký, pravý. A ako to potom vyzerá, že čo vlastne teda ten inzerent na to, aby získaval inzerciu prostredníctvom affiliate siete, tak vám musí dať čo? Že smerujem k tomu, že či tú kreatívu vlastne vytvára ten inzerent, alebo či tú kreatívu si tí jednotliví publisheri vytvárajú sami podľa toho, ako uznajú za vhodné, alebo že čo sú tie akoby aktíva, ktoré musí ten inzerent vám dať k dispozícii, aby ste mu vedeli posielať zákazníkov? Tak 99% trafiku a konverzií robí ako keby klasický hyperlink, ktorý si sami publisheri umiestňujú na nejaké svoje call to action prvky, do textu a tak. Akože veľa ľudí si myslí, že Afil funguje na baneroch, ale to je len nejaké promile zo všetkých vecí, robia banery. Lebo pri každej kampani musia byť banery. Akože, lebo sú publisheri, ktorí si proste tam pichnú banera a to je všetko. Čiže tie banery sú ale veľmi, veľmi úzko doplnkové. Čiže ako keby tí pokročili publisheri, im stačí ten otagovaný link a ten už si navezujú na vlastné prvky. Akože tam ten inzerent sa nemusí bať,
že by bol nejakým spôsobom ohrozený, keď nemá pod kontrolou ako keby tie prvky, lebo väčšinou to je tlačítko chcem nakúpiť, alebo mám záujem, alebo niečo podobné. A hlavne ten inzerent vidí transparentne, ako keby, že odkiaľ mu chodí ten trafik, odkiaľ mu chodí konverzia, kliknutia a vie si to skontrolovať. A keď s niečím nesúhlasí, tak sa to proste odstráni. Prípadne si sám kontroluje, že ktoré projekty do kampane pustí a na základe toho si to vie takto filtrovať. Takže on si vie obmedziť, že ja neviem, že som ochotný dostávať affiliate traffic iba, alebo návštevnosť iba od určitého typu webov alebo od určitého typu publisherov? On si to môže aj per publisher schváľovať, že mu napíše publisher, ja mám takéto weby a on ho schváli alebo neschváli. Na úrovni ako keby osoby. Teraz riešime taký technický update, že sa to bude schváľovať ako keby per web, že v princípe môžeš mať publishera, ktorému schváliš 5 projektov a 5 zamietneš. Ale aktuálne to je na tom, že schváliš ako osobu, že si to s ním vykomunikuješ a môžeš ho schváliť. Ale niekedy to je tak, že my si s inzerentom stanovíme nejaké podmienky a my schvaľujeme tých publisherov. Že ako keby on sa nemusí do toho nejakým spôsobom montovať. Samozrejme, tá kampaň má nejaké podmienky, aj celá sieť má nejaké podmienky, čiže netreba sa bať nejakého nepekného trafiku, by som to nazval. Lebo sme ako keby veľmi striktní pri kontrole toho, čo sa tam deje v tej sieti. Že nie je to pustené ako keby, že tu je systém a tu sú tie dve strany, sa kontrolujte navzájom. Ale my sme ten arbiter proste v strede, ktorý seká tých publisherov, aby robili, čo majú. A hlavne nerobili, čo nemajú. A takisto aj inzerentov, aby proste platili faktúry a robili to, čo majú. Mali nasadené trackovacie kódy. Lebo je tam veľa vecí, ktoré obidve strany môžu robiť zle. Ale na to je tá sieť, aby to proste kontrolovala. To k tým veciam, čo môžu obidve strany robiť zle, ešte sa chcem dostať, ale ešte chcem chvíľočku ostať vlastne pri tých inzerentoch, že u tých, o ktorých hovoríš, samozrejme asi v tomto sa už nedá rozprávať o konkrétnych firmách, ale chcem sa opýtať, že aký dôležitý je to pre nich kanál, hej? Že z tvojej skúsenosti, ja verím, že teda je to veľmi rôznorodé, ale že máte medzi tými inzerentami aj takých, ktorí nejakú významnú časť svojho online-ového obratu vytvárajú vlastne prostredníctvom afiliátu? Tak ono sa to pohybuje od 1% do 20%. Takže afil nikdy nebude, no sú typy inzerentov, ktorí nejaké jednoproduktové shopy alebo tak, keď ide na afil, môže robiť aj polovicu teoreticky. Ale pri tých štandardných e-shopoch, ako keby retailových, tam sa pohybujeme okolo 10, 12, 15% z toho, na ktorých konverziách sa ti ako keby podiela ten afil. Teda máme aj také väčšie e-shopy, na ktorých participuje ten afil z 20%, ale je to doplnkový kanál. My nikdy netvrdíme, že ako keby ťa ten afil spasí, tebe keď nejde e-shop, tak niekde je chyba. To by skôr mala riešiť agentúra typu Basty, proste, že prečo im to nejde. Ale afil je len proste doplnkový kanál. Obsluhuje médiá a projekty, ktoré ty ináč nevieš nakúpiť. Proste ty nevieš teraz v nejakom inom systéme si niekde naklikať a nakúpiť to. Ten afil ti vie ako keby robiť tých, dajme tomu, až 20% z konverzií, ale nikdy to nebude nejaké úplne prioritné. Je to jeden z kanálov, o ktorý sa veľa firiem zaujíma. Je pre nich dôležitý, ale nie je kľúčový. Teda tak toto nejak je. A dá sa nejako všeobecne hovoriť o tom, že aká je tá výška provízií, ktoré povedzme v našich podmienkach zvyčajne tí inzerenti platia? Tak od 0,5% do 30%. Od 0,5% do 30%. Tak vieš, keď máš napríklad pneumatiky, tak máš 0,5%. Lebo keď neperieš DPH-čku, tak máš 3% maržu. Takže tam je niekedy ťažké, ako keby pri niektorých segmentoch dávať nejakú štedrú províziu. A zase, keď máš nejaký výživový doplnok, kde ťa viac stojí to balenie ako obsah, tak vtedy vieš dať 30-40% províziu pre publisherov, pretože ti to vychádza. Čiže už aj tí publisheri vedia, že keď máš pneumatiky, tak nemôžeš mať 30% maržu a takisto, keď máš výživový doplnok, tak nemôžeš dať 5, lebo proste ti to nebudú robiť. Čiže oni aj rozumejú ako keby racionálne, že v niektorých segmentoch proste aký je štandard, tak to proste je pri nábytku, to je okolo 5%, pri elektronike sú to nižšie percentá, ale zase nejaký segment športu alebo čo okľudne znesie 10-15%. Čiže to je záleží to od konkrétneho segmentu a od možnostiach toho inzerenta, pretože my nikdy
nehovoríme inzerentom, že kým nedáš toto, tak nejdeš nikde. Uh-huh. Akože samozrejme, keď ma niekto skreslené predstaví o živote, že fakt máte mi živoj doplnok a chce dať 5% uh-huh. a my máme 10 podobných kampaní, kde máme 30, tak mu povieme, že no Joži, no a to sa asi moc nedohodneme. Takže my ako keby ich nesekáme do niečoho, aby neboli v komfortnej zóne, alebo aby im to nefungovalo peňažne. Ale zase nesmú ako keby zneužívať ten systém tých provízií, pretože jednak my by sme ich mohli pustiť s akýmikoľvek percentami, len my by sme s tým mali prácu a publisheri by to nepoužívali, lebo by tam neboli férové provízie. Oni už zase, tí publisheri, keď zarábajú niektorí aj 10 000 eur mesačne, tak nie sú úplne mimo to, toho biznisu, aby pochopili, že čo je reálne, čo nie je reálne a čo je fér a čo nie. Spomínal si, že sa tá produktová skladba ako keby mení v čase, že hovoril si, že ja neviem, že, pred, že v každom období išlo niečo iné. Čím je toto drivované? Že prečo povedzme dohovorí, že dnes reálne idú iba e-shopy a iba s určitým, alebo nie, že iba, ale že najmä e-shopy a najmä s určitým typom sortimentu. Je, že spomínal si, že napríklad kedysi išli finančné produkty, ale dnes už nie. Čím to je? Napríklad tie financie sa sekli zákonom, teda prišiel nejaký bankový zákon, ktorý osekal tie rýchle nebankové pôžičky a podobné veci a tým pádom zaniklo veľa firiem, ktorí mali postavené ako keby tie afilové programy na týchto produktoch. Čiže preto sa to ako keby svičlo. A hlavne v minulosti nebolo toľko tých e-commerceových kampaní, aby tí publisheri spúšťali projekty, lebo to je tiež taká otázka, kura, vajce, kurník proste, že my na začiatku, keď sme Dognet stávali, tak sme mali len ako keby prázdny systém. A tých e-commerceových kampaní nebolo veľa a keď si išiel za inzerentom, že no, že afil, provízie, že super, a oni, že no, že aký máte publisher, no zatiaľ žiadnych. Prídeš za publishermi, afil, všetko super, no aký máte inzerentov, no žiadnych. Takže preto bolo dobré, že sme to rozbiehali z visibility, z agentúrou, že už zase, keby som to rozbiehal ako ešte ako Polgary z Dobšinej, tak by to asi nebolo úplne fit. Takže tam mi to určite pomohlo. A určite za to ďakujem. Len ako keby tým postupom času, rokov, ako sa naberali nové kampane, nielen v našej sieti, tí publisheri rastli, vydávali sme knižky, kurzy, všetko možné, tak ako keby začali vznikať tí publisheri, ktorí to teraz ťahajú. Že sú tam tí, ktorí robí, tí požičkári, ktorí to robili predtým, ale to sú jednotky ľudí. Mm-hmm. A teraz ten afil aktívne robí na Slovensku možno stovky ľudí. Mm-hmm. Že už to je ako keby trošku väčšie a sa profesionalizujú a tak. Mm. Že už to nie je len o tom lead gen na pôžičky. No. Poďme sa trošku porozprávať o tých publisheroch, teda o tých stovkách ľudí, ktorých spomínaš. Začnem takou hlúpou otázkou, ale nemáme nejaké slovenské slovo na toho publishera? Že je to iba publisher? Že niekedy sú to partneri. To slovo publisher sme my zaviedli z nejakých príčin, lebo ty keď pohovoríš v afile o partneroch, tak partner je aj inzerent. Vieš, že tebe ako sieti sú partneri obidvaja, tak o ktorom partnerovi hovoríš. Ja máme inzerentov a publisherov, keď chceš iné slovo, sú merchanti ešte. To je úplne slovenskejšie. Takže merchanti sú inzerenti a partneri sú publisheri, ale publisheri asi to najlepšie, čo ako to môžeme nazvať. Musíme ostať pri publisheroch tým pádom. Takže hovoríš, že publisherov sú stovky. A čo si máme predstaviť pod takým publisherom? Že je to niekto, kto má aký typ web stránok, alebo má blog, alebo že čo je taký akoby klasický váš publisher? Tak klasický výkonný publisher si vytvára projekt za účelom toho, že ho bude monetizovať, teda bude zarábať na afile. Teda nie je to také, že teraz týždeň by mohol nasadiť afil, ale aj tak by mu to zarábalo stále menej ako napríklad bannery. Teda ten pokročilý publisher vytvorí projekt, ktorý je už prispôsobený a pripravený na to, že bude zarábať cez afil. Teda sú to nejaké recenzné weby, sú to nejaké magazíny, sú to nejaké, nejaké katalógy produktov, ktoré riešia špecifický problém toho človeka. Teda, ja neviem, hľadaš modré vankúše s orientálnou tematikou, tak proste nájdeš katalóg, ktorý tie vankúše nejakým spôsobom zobrazuje a potom z tých vankúšov už konkrétnych, ktoré sa te páčia na tom katalógu, tak sa preklikávaš na inzerenta a tam si ho môžeš kúpiť. A to je ten afil. Ty keď ako publisher toto spravíš, že dostaneš človeka, ktorý rieši nejaký problém, tak vieš ho ako keby skonvertovať na tie provízie. Kdežto ty keď máš všeobecný trafik, teda máš nejaký projekt
typu ako vyzerala Hermiona v Harry Potter 1, tak ako keby tam, keď môžeš mať 10 000 ľudí, ale čo im predáš? Vieš, ich afinita k tomu, aby niečo nakúpili, je strašne nízka. Čiže ty ako keby sa musíš zamerať na tú návštevnosť, ktorá má potenciál konvertovať. A nie taký, čo si pozerajú proste obrázky. Takže tie najúspešnejšie afiliátne weby sú vyslovene účelovo robené s tým, ano. Že si poviem, že čo, že idem riešiť, ja neviem, nábytok, to znamená, kavovary. Že urobím si web o kavovaroch, kde mám robiť, ja neviem, recenzie. Ano. A do tej recenzie zahrniem textový odkaz, ktorý vlastne smeruje na predajcu kavovarov. A to je ten, v rámci toho modelu, to je tá časť, ktorá funguje najlepšie. Keď si tak zoberieme napríklad The Wirecutter, je jedna z najväčších afilových webov na svete. A ten vlastne kúpil od dvoch typkov New York Times. Mm-hmm. Čiže New York Times má vlastný afilový web, teda oni nemajú nejaký afil niekde integrovaný u seba. Oni normálne kúpili Wirecutter a tam to je až neuveriteľný afilový web, pretože oni majú napríklad, akože po anglicky samozrejme, a majú tam, že práčky so sušičkou proste. Mm-hmm. Review for tento rok proste. Mm-hmm. Stále to menia a aktualizujú. Ale tam majú proste, my sme to rátali, že tam majú 180 normostran. Mm-hmm. Má jedna tá recenzia. Mm-hmm. Proste to je až neuveriteľné, že oni majú jednu podstránku, kde máš 3 práčky. Mm-hmm. 99,9 periodických ľudí nikdy neprečíta celý ten text. Mm-hmm. Ale to robili pre Google, lebo oni tam zhromazdili všetko. Mm-hmm. Že Google povedali, že pozri sa kámo, oni tam je normálne, že nahratý zvuk tej práčky. Aby si ty to mohol vypočuť, ako veľmi hučí. Proste oni tam riešia s výrobcami, aké majú ložiska tej práčky. Mm-hmm. A proste ty povieš Google, že pozri sa kámo, tu sme urobili takýto research, a tieto tri práčky sú najlepšie. A keď to ukážeš ľuďom, tak to je pravda. To tak znie ako reálna pridaná hodnota. Že oni vlastne, teda tak, ako si popísal ten Wirecutter, takže oni reálne pridajú akoby nejakú recenznú pridanú hodnotu pre toho čitateľa. Ano. A na základe toho získajú vlastne z Google tú návštevnosť a sú schopní čas z nej poslať na vlastne nákup produktu. To je tá realita, že povedzme tí slovenskí publisheri afiliátni, že väčšinou majú nejaké weby, kde akoby sami si vytvárajú nejaký takýto obsah? Áno, ako 180 normostranov jednu podstránku asi nemajú, lebo ako keby tiež tam musíš balansovať s tým, že keď máš anglickú stránku pre americký trh, kde je 350 miliónov ľudí, tak asi máš iný rozpočet na to, ako keď máš 5 miliónov ľudí. Takže áno, oni musia vytvárať ten content s pridanou hodnotou, aby proste tú návštevnosť Google dostali. Samozrejme, toto sú obsahové projekty, o ktorých sa celý čas bavíme, a potom existujú napríklad ešte kuponové weby, respektíve cashbackové systémy. To sú ďalšie typy publisherov, ktoré existujú v rámci afilu, ale ako keby správaš sa k ním trochu inak a nejakým iným spôsobom s nimi spolupracuješ. Pretože kuponové projekty a cashbackové. Cashbacky. A povedz, že ako to funguje, keby som chcel si založiť kuponový projekt. Tak kuponový projekt je relatívne ľahké si založiť, lebo ty ako keby kuponový projekt len je to katalóg kuponov. Proste keď niekde nakupuješ alebo chceš niečo nakupovať, tak si pozrieš, či nie je nejaký výhodný kupon na nejakú zľavu alebo čo. A proste tieto projekty zhromažďujú tieto kupony. To znamená, že vaši inzerenti to majú akoby jednu z ponúk, že ponúkajú zľavový kupón, ktorého je ešte aj odmena. Ano. Vlastne pre toho publishera. Ano. Ešte to není tak, že ten publisher by si zobral tú svoju províziu a rozdelil by si ju. To robia cashbacky. To robia cashbacky. Hej. A to sa tiež môže urobiť. Spomínal si, že pri nejakom výživovom doplnku môžu byť vysoké provízie, 30%, to znamená, že môže ten publisher si to nastaviť tak, že si zoberie tú 30% províziu a 10% z toho vráti ako cashback. Áno, čo je? Má nad tým ten inzerent nejakú kontrolu, že vie povedať, že povedzme, ja neviem, že keby som ja ako inzerent predal výživové doplnky, chcel by som, aby boli len a len drahé, že tak viem povedať to, že nesmieš, povedzme, tým a podseknúť tým, že priamo tomu spotrebiteľovi vrátiš časť tej provízie? Tak samozrejme, ty keď púšťaš kampaň, tak môžeš si vybrať, že s ktorým typom publisherov chceš pracovať. My ti to ako sieť odporúčime, že čo a jak. A hlavne sa rozdeľujú tie provízie inak. Že ty keď máš obsahových publisherov, ktorí väčšinou stoja na začiatku tej konverznej cesty, a majú najväčšiu pridanú hodnotu, tak tým sa dáva najvyššie percento. Ako keby, že ty dávaš, neviem, obsahovým publisherom dáš 20%, ale kuponom a cashbackom, ktorí sú väčšinou na konci tej konverznej cesty, tak proste kuponom dáš 3 a cashbackom 4 kontra tých 20, ktorým dávaš obsahovým. A technologicky to už je ošetrené, že proste áno, tí obsahoví dostanú 20 a títo kupony si aj cashbacky si proste dostanú menej, pretože majú menšiu pridanú hodnotu pre tú konverziu ako takú. A ty keď chceš ako keby. To vychádza len zo štatistiky, že väčšina návštevnosti
Napríklad na tých kuponových weboch je z toho, keď ty si niekde na Alze alebo mm-hmm. hoci kde a proste vidíš tam poličko, že zľavový kód, mm-hmm. tak pif, zľavový kód Alza. A či na čo niečo nenájdeš, no obetuješ tých 30 sekúnd, možno mm-hmm. ušetríš, možno nie. A väčšina toho trafiku tých kuponových webov ide práve takto. Mm-hmm. Akože oni majú pridanú hodnotu, lebo ty ako keby ako inzerent vieš ešte osloviť toho človeka v poslednej minúte mm-hmm. nákupu na nezávislom mieste. Mm-hmm. Pretože ty mu tam vieš povedať, že no, Joži, keď ty vieš, že máš priemerný nákup stovku, tak mu povieš, no Joži, môžeš, už tu ti dávam 50%, 50 eurový zľavový kupon, keď nakúpiš nad 500 eur. Mm-hmm. Vieš, že ako keby v tom poslednom momente ho vieš ešte trafiť s tým, aby si ho upsellol. Mm-hmm. Ale je dôležité, aby si vedel pracovať s tým, že čo mu máš zobraziť, aby ti to vychádzalo, aby ti to fungovalo aj obchodne. Preto mu nemôžeš dať 20%, lebo proste ti to už nevidí. Chápem. A vedie ma to ešte k jednej otázke a to sa týka atribúcie, že vlastne spomenul si, že tí obsahoví publisheri, ktorí sú na začiatku nejakej nákupnej mm-hmm. cesty, že dostávajú toho kreditu viac. Čo sa stane, keď napríklad by som sa, neviem, že preklikol by som sa cez takýto obsahový web, skúmal by som ten výrobok, potom by som si išiel robiť research inde a potom napríklad tá konečná konverzia by prišla povedzme prostredníctvom remarketingu, je, že prostredníctvom mm-hmm. Google Ads alebo nejakého iného kanála, tak dostanem za to ako publisher nejaký kredit? Dostaneš, pretože my ako Afil nevidíme tie ostatné, mm-hmm. ostatné ako keby touchpointy a preto my ako keby neobchodujeme teba ako inzerenta, že daj nám všetko, čo môžeš, ale ty vieš vo všeobecnosti, že OK, mám 30% maržu, dajme tomu, a viem, že v rámci nákupu mám priemerne 3 kroky, tak proste do Afilu dám 10%, dajme tomu. A ten zvyšok mám ako keby pripravených pre tie iné prípadné kosty, ktoré ti z toho vyplynú. Ale akože, no výhoda je to, že ty zaplatíš iba vtedy, kedy je tam tá konverzia, ale Google nepovie, že dám ti zakliknutia. Mm-hmm. iba vtedy, keď mi prinesú nakupujúcich. Čiže ako keby snažíme sa to tak vykompenzovať a tí inzerenti si to už vedia spočítať aj v rámci tých atribučných mm-hmm. modelov, ani aj vo všeličom, že proste im to vychádza. Oni vedia, že môžu dať 5% alebo 10% alebo koľko, aby im to nakoniec vychádzalo. Mm-hmm. Čiže my ako sieť nevieme ochrániť to, my by sme to chceli vedieť, ale ty nikdy nevieš chytiť ako keby všetky tie touchpointy, ktoré ty vidíš v analytikse alebo čo. Jasné. Rozmýšľame nad tým, že či sa to nedá nejakým spôsobom zohľadňovať aj nejak reálne, lebo môže sa stať, že ty ako publisher by si mohol dostať od 5 do 30%. Mm-hmm. Podľa toho, že ako máš pridanú hodnotu, lebo keď ty niečo odpromuješ, človek sa preklikne na kúpi, tak prečo by si nemal dostať 30%? A zase keď sa vyskytneš niekde v časopriestore tej konverznej cesty, tak máš menšiu pridanú hodnotu. A to zase záleží od toho atribučného modelovania, že či máš nejaký lineárny alebo klesajúci, stúpajúci, mm-hmm. striedajúci, proste to už každý e-shop to má inak. Mm-hmm. Takže preto to je ťažké nejak mm-hmm. nastaviť. A celý tento model stojí a padá na nejakej dôvere k vám uprostred tohto celého? Lebo z toho všetkého, čo si povedal, tak vyplýva, že vlastne tí publisheri musia veriť, že teda prostredníctvom vás ten inzerent ich neoklame, neoberie, mm-hmm. že im to prizná. Ako toto celé funguje? Že ako na základe čoho, na čom staviate vy tú svoju dôveryhodnosť voči obidvom týmto stranám? Tak ono je to tak, že ty keď si publisher a používaš kampaň, tak proste musíš, ako by som to povedal, že aby nám dôverovali publisheri, tak musia cez nás zarábať. Keď nebudú, tak proste nebudú s nami robiť. A inzerenti, keď budú sa snažiť čiť tých publisherov, tak tí publisheri ich nebudú používať. Čiže ty ako keby je milión spôsobov, ako by to každá z tých strán mohla šidiť, ale proste ako náhle by to začali šidiť, tak by im to nefungovalo ani jednej tej strane. Teda samozrejme my máme tiež proste desiatky mechanizmov na to, aby sme to kontrolovali aj automatizovane, aj manuálne, aj všelijak. Ale stále je to o tej dôvere, že keď jeden šidí, tak druhý, nie sme v socializme, že musíš používať dognet, lebo proste musíš. Proste keď to publisherovi nebude vychádzať, tak bude používať iné kampane, dajme tomu z inej siete. A inzerent, keď to bude šidiť, tak proste nebude mať ten trafik. Prečo má potom tú kampaň? Máte s tým skúsenosť reálnu? Že akože máš skúsenosť niekým, kto by si povedal, že je elegantné a že skúsim to nejako podviesť systematicky? No je to akože, my to vieme v rádovo niekedy aj v hodinách zistiť, že sa niečo ako keby deje. Lebo máme taký auto, voláme to, že Q-tracker, akože quality tracker, a on ako keby má
má niekoľko desiatok sád scenárov, ktoré on kontroluje 24/7, proste to premiela. Že keď sa stane nejaká anomália, že inzerent nejak viac konverzií zamietne, ako schváli, alebo že publisher má zrazu priemerne mal 10 konverzií za posledný pol rok denne a zrazu má 500, tak proste hneď to kontrolujeme, ako keby, že čo sa tam deje, lebo vtedy je väčšinou potrebné zasiahnuť a pozrieť sa, čo sa tam deje. Lebo ty takýmto spôsobom chrániš tú sieť, že my nepozeráme len na to, že chránime buď jednu stranu alebo druhú, ale my musíme byť fakt ten rozhodca, ktorý povie, že takto je to fér a takto to musí byť. Čiže tak nejak, no. Musí tam fungovať tá dôvera, no. Dá sa tam nejak akoby parazitovať, že mne napadá taký model ako niekomu, kto prichádza z výkonnostnej reklamy, že nevedel by som napríklad priamo cez Google posielať s nejakým svojim afiliátnym kódom ten trafik na nejaký e-shop a vlastne brať si províziu z toho nákupu tam, že to sa nedá? Tak ty by si, akože teoreticky je, ale tak ty ako publisher by si stále musel za ten trafik, ktorý tam posielaš, zaplatiť. Áno, áno. Takže sú aj kampanie, ktoré majú povolené priame PPC-čkové reklamy. Teda defaultne to je zakázané, ale niektorým to nerobí problém. Tak publishery to môžu, sú aj traffic brokery, ktorí normálne využívajú reklamné siete, nakupujú a proste tam nasypú tam stovku a 101 aj musí vypadnúť. Áno. Čiže aj toto sa dá, ale zase to je o tej podmienke kampane. Lebo ty ako publisher si vytvoríš, dajme tomu aj bannery, alebo použiješ tie, čo sú v siete, alebo čo aj niekde to pustíš a donesieš ten trafik, hoci bude z iných webov, nebude z tvojich, bude z reklamného systému, tak ty tú pridanú hodnotu si tam doniesol. Jasné. Lebo ten inzerent si to mohol nakúpiť sám, ale zjavne to nespravil. Ale takisto si mohol urobiť 200 kuponových webov a 5000 projektov. Mohol, ale je to efektívnejšie, aby to bolo proste takto. Sú nejaké segmenty, kde vnímaš, že sú veľké príležitosti, teraz myslím na strane publisherov, ktoré sa nevyužívajú, že sú nejaké oblasti, kde keby si dneska niekomu mal radiť, že pustí sa do tohto biznisu ako náš klient, že čo by si povedal, že do čoho sa oplatí ísť? Ako v rámci publishera, hej? Tak akurát teraz pred pár týždňami alebo mesiacmi sme pustili Kytary.cz, čo je ako keby segment muziky, no. Hudby. A toto je napríklad segment, ktorý strašne málo publisherov robí. Je pravda, že tie konverzie sa väčšinou realizujú v offline, lebo tak asi nekúpiš si prvú gitaru, takže a táto sa mi páči. Kúpim si ju na internete. Ale už keď si ako keby nejaký pokročili, tak si bežne nakupuješ veci, alebo elektroniku, alebo niečo, čo nemusíš zrovna vidieť. Alebo keď sa ti to nebude páčiť, tak to proste vrátiš. Ale toto je napríklad segment, ktorý je strašne málo robený. Tá hudba, hoci tam existujú kampane, ale tí publishery tam neexistujú. Keď je nábytkových publisherov 500, tak hudobných je jeden. A vlastne ten objem vyhľadávania napríklad v organiku sú v 100 tisícoch mesačne sú tie dopity v rámci tohto segmentu, ale publishery ich neobsluhujú. Lebo ty, keď hľadáš napríklad recenzia kávovary, skúsi to dať do Google, tak ja ti garantujem, že z tých 10 výsledkov budú minimálne 5 publishery na prvej strane a potom bude Heureka a potom Alza a potom ešte nejaké dve e-shopy 3. Čiže ako keby tam už to je nejakým spôsobom extrémne náročné robiť, ale zase pri tej hudbe bojuješ len s e-shopmi. Pritom ten objem vyhľadávania tam je vysoký. A na tej druhej strane príležitosti, to znamená pre tých inzerentov, že je niečo také, kde máš pocit, že tu na aj tí publishery sú, že aj by niečo dokázali predať, len vlastne ich nemá kto obslúžiť, že nie je tam ten inzerent? Vieš, toto je jedna z vecí, ktorú my vieme ako sieť priamo ovplyvniť. Teda keď vidíme nejaký potenciál v niečom, že by niečo mohlo fungovať, tak my ako keby robíme ten obchod aktívne. Teda nie len, že zase nie sme v takej pozícii, že čakáte, tu sme a príďte. Čiže ako keby toto vieme my aktívne nejak obhospodariť. A nenapadá ma nič také, čo by som vedel, že by bola nejaká topka. Lebo keď niečo je, tak to ako keby riešime. No. A ešte tak na záver, tak motivačne, že neviem, či vieš menovať tých publisherov, ale že je niekto taký, kto by si povedal, že žije primárne len z toho, že je publisher afiliátu, no. Hej, je ich veľa? Tak full-timeových publisherov, ktorí zarábajú viac ako 2000 eur mesačne, ako keby keď si odrátaš všetky náklady, že ti ostane 2000 eur, tak sú určite desiatky. Že nie je to len také nejaká fuška pre blogerov, že už keď, vieš, my keď vyplácame, koľko vyplácame tento? Nejakých 100,
150 až 200 tisíc každý mesiac, uh-huh. ako keby na tých províziách. Uh-huh. Čiže ako keby tam sú už aj firmy, ktoré sú postavené na tom afile. To som sa chcel opýtať, že je niekto taký, kto to má normálne postavené ako biznis, že zamestnáva ľudí, sériovo vytvára kopíkov, weby. Proste, link builderov, COčkarov. Hej, a že teda sa dá z toho žiť, hej? No jasné. Jasné. Že máme napríklad jedného maďarského publishera, ktorý robí katalógové projekty a proste on len u nás zarába, ja neviem, 13 tisíc mesačne. A o ňom viem, že on nemá náklady na reklamu, že on nedá z tých 13 tisíc, 10 tisíc do reklamy. On to má proste postavené na organiku a proste on z tých 13 tisíc mu veľká väčšina ostaje. A to je ten hlavný zdroj, tak, že vlastne teda akoby ten väčšinový model je naozaj ten, že bojujem o organický trafik a ten potom konvertujem. Áno. Akože my sa na toto zameriavame, iné siete svetové napríklad, aj v zahraničí sklzol ten afil skôr do toho cashbackového a kuponového sveta, že ako keby takto berú aj inzerenti, ale my tu už proste bojujeme roky za to, aby sa toto u nás nestalo, lebo to nie je pridaná hodnota toho afilu, aby afil rovnal svoje kuponové weby a cashbackové, pretože tá pridaná hodnota, ja keď som vyrastal, reálne, keď som bol v puberte alebo tak, tínežer, tak som mal vlastné afilové projekty a všetky boli postavené na tom obsahu a to je tá pridaná hodnota, že ty doneseš človeka tomu e-shopu, ktorý by tam ináč neprišiel. Že nie je to o zvyšovaní priemerného košíka, o zľavách, o cashbackoch, o masírovaní ľudí, ktorí majú ľadi z hlavy, ale o tom, že reálne prinesieš človeka a tomu e-shopu, ktorý nakúpi a reálne to je pridaná hodnota. Toto je pre mňa afil. A dúfam, že na Slovensku sa takto udrží čo najdlhšie a bude sa rozvíjať. Super. Štefan, ďakujem ti veľmi pekne. A ďakujem. Ďakujem všetkým, čo nás buď sledovali, alebo počúvali. A dúfam, že si nás pozriete alebo vypočujete opäť aj o 2 týždne. Ďakujem. Ďakujem.